Ďakujem veľmi pekne. Veľmi si vážim toto pozvanie, ako aj osobne, tak aj váš záujem vlastne o Slovensko. A možno nielen v kontexte toho, že takéto niečo, dúfajme, že sa to nestane u vás v Čechách, ale my vnímame veľmi pozitívne aj tú podporu, ktorú cítime, či už od novinárov, ale aj od politikov, pretože tá situácia je skutočne dosť komplikovaná. Jednou z tých vecí, ktoré sa spomínali v tej veľmi zaujímavej ranej časti, bolo, že treba sa dívať na východ. No my sa už dlhodobo historicky dívame práve že na západ, tuto ku vám. A z tých vecí, ktoré sa ráno spomínali, tak veľa vecí mám pocit, že už momentálne, bohužiaľ, sa nejakým spôsobom realizujú, či už sa to týka napríklad tej novelizácie trestného zákona, keďže tuto na konci toho úvodného, tej úvodnej časti sa spomínalo práve tá zodpovednosť a fakt, že vykupovanie sa alebo možnosť vykúpiť sa z týchto vecí práve pre tých oligarchov je veľmi lákavá, no tak toto je bohužiaľ napríklad súčasťou tej novelizácie trestného zákona, ktorý je ešte síce na ústavnom súde, ale v každom prípade tá vládna moc sa snaží takéto niečo u nás pretlačiť. Takže áno, ja sa pokúsim vlastne troška rozmeniť nadrobné to, čo spomínala aj Marina Urbaníková o tom, ako vlastne fungujú tieto tlaky momentálne na najpopulárnejšej našej televízii. Možno ešte predtým dovolte pre kontext povedať dve, tri slova vlastne o našej organizácii, pretože myslím si, že aj ten vznik, my sme vznikli v 98. a v tom čase sme mali Vladimíra Mečiara, ktorý do značnej miery zneužíval vtedajšiu verejnoprávnu televíziu. A veľa ľudí o tom rozprávalo, ale málo kto to vedel nejakým spôsobom podložiť reálnymi dátami. A toto vlastne bola úloha Memo 98, čiže my sme zrealizovali mediálny monitoring, metodológiu sme dostali z Kolumbijskej univerzity a dá sa povedať, že v podstate od toho 98. sme ju aplikovali najskôr na Slovensku a potom vo viac ako 60 krajinách sveta, kde sa doteraz vlastne zaoberáme monitoringom médií a monitoringom volieb. Čiže to je vlastne ako keby taký základ toho, že prečo. A dá sa povedať, že dokonca s televíziou Markiza sme v 2004. mali takú dlhú anabázu toho, ako sme opäť poukazovali na to, ako vtedajší majiteľ Pavel Rusko sa pokúsil zneužiť túto televíziu na promo svojej politickej strany. Čiže taká nejaká obdoba talianského Berlusconiho, ale teda treba povedať, že tá Markiza za tých 25 rokov vlastne bola často terčom práve takýchto mocenských hier. No a aby som už teda dokončil, áno, myslím, že v tom intre bolo povedané, vlastne čím sa zaoberáme. Spomenul by som tam ešte aj naše aktivity, ktoré sa týkajú vlastne podpory kvalitnej žurnalistiky a takisto vlastne nás zaujíma to, akým spôsobom sa o menšinách hovorí v médiách. Čiže toto možno na úvod a poďme teraz vlastne na tú Markizu. Čiže ten príbeh asi, nezačnem tých 25 rokov dozadu, ale začnem to možno od tej časti, ktorá by mohla zaujímať aj vás. Čiže to je vlastne od momentu, kedy PPF odkúpilo, alebo teda kúpilo významnú časť Central Media Enterprises, čiže tým pádom sa stalo PPF aj väčšinový vlastník televízie Markiza. Tieto akvizície sa udiali v rokoch 2019-2020. Prinieslo to niekoľko zmien. Podľa mňa najdôležitejšia zmena sa udiala vlastne na poste šéfa spravodajstva a publicistiky. Dovtedajšiu pozíciu zastával Henrich Krejča, ktorý to robil, myslím, že 10 rokov a bol vystriedaný vlastne bývalým šéfom spravodajstva televízie Nova, pánom Krátochvíľom. A od tohto momentu vlastne sa začali diať také rôzne
zaujímavé veci. Jednou z nich je vlastne taká hlavná idea tých súčasných majiteľov Markízy urobiť vlastne z toho, zo spravodajstva, z publicistiky skôr teda niečo, čo sa bude podobať na infotainment, čiže niečo bližšie k tomu, čo možno vy vidíte na televízii Nova, alebo to, čo sme my videli na televízii Joj. Tuto vlastne len spomeniem fakt, že u nás tá situácia je úplne iná ako v Českej republike. Vy máte relatívne silné verejnoprávne vysielanie. Vy o tom viete veľmi veľa, lebo ste tam robili. No a práve toto u nás dlhodobo absentuje. Hej. Čiže tá Markíza, ona dlhodobo vlastne supluje do značnej miery niektoré aspekty toho verejnoprávneho vysielania. A tie najdôležitejšie sa týkajú práve silného kritického spravodajstva a silnej kritickej publicistiky. Čiže toto sú ako keby také hlavné veci, ktoré samozrejme majú tendenciu deformovať to prostredie. No a ja som sa rozhodol, že to poukážem vlastne na príklade najpopulárnejšej publicistickej relácie, ktorú moderuje Michal Kovačič, volá sa Na telo. A táto relácia má dlhodobo najvyššiu sledovanosť a je zaujímavé, akým spôsobom sa k tejto relácii stavia vládna strana Smer. Čiže pred voľbami Smer cítil potrebu, teda že sa bude zúčastňovať tých diskusí, čiže 14.5.2023, to bolo niekoľko mesiacov pred parlamentnými voľbami, sa Robert Fico po dlhšom čase teda začal zjavovať v diskusných reláciách, pretože počas jeho pôsobenia ako premiér, tak on sa vyhýbal nejaké konfrontácie s inými politikmi, ale tuto vlastne začal chodiť do týchto relácií. Táto relácia je veľmi dôležitá z toho titulu, že v tejto relácii Michal Kovačič dobrou, tradičnou žurnalistikou Roberta Fica prinútil klamať v priamom prenose. Mne to pripomenulo vašu skvelú novinárku Drtinovú, ktorá kedysi získala novinársku, českú novinársku cenu, keď sa 13-krát pýtala tú istú otázku istého politika z ČSSD, ak sa nemýlim. No tak tuto Michal Kovačič urobil, nepýtal sa 13-krát, ale krásne pripravil výrok Roberta Fica o slovenskej prezidentke, že je americká agentka. Fico to dementoval v priamom prenose, mu to niekoľkokrát pustil. Hej. Čiže toto bola jedna z takých relácií, kde vlastne z môjho pohľadu, ako z pohľadu experta, je toto, ako, akým spôsobom treba pristupovať populistickým politikom. A vlastne dá sa povedať, že v reakcii nie priamo iba na toto Na telo, ale vo všeobecnosti v reakcii nejakého prístupu, kritického prístupu štyroch médií, z ktorých vlastne televízia Markíza je jediná televízia, sa Robert Fico rozhodol nepozývať tieto médiá, ale tuto je dôležitejší fakt, že on ich označil ako nepriateľské. Hej. Vy ste spomínali, ako je dôležité, aby štát podporoval vlastne médiá. No tuto vidíme presný opak, že vlastne štát nie, že nejakým spôsobom podporuje nezávislú kritickú novinárčinu, ale vlastne z nich robí nepriateľov a terče štátu. No čiže potom, čo nastalo, je vlastne bojkot. Tento bojkot bol najskôr realizovaný tou vládnou stranou Smer, ale neskôr sa k nemu vlastne pridali aj ďalšie dve strany. Čiže teraz táto najpopulárnejšia relácia praktizuje inštitút prázdneho kresla, čo na jednej strane sa dá povedať, že možno otázka z pléna by bola, že ako dlho takéto niečo sa dá realizovať, keďže tá relácia dovtedy vlastne prinášala vždy pohľady dvoch politikov z dvoch opačných spektier. No, dá sa povedať, že sledovanosť neklesla, ale teda minimálne tie prvé relácie boli veľmi ťažké z môjho pohľadu. Boli tam pozývaní ľudia, ktorí boli napríklad známi šírením nejakých konšpiračných teórií, keďže ten moderátor sa snaží ako keby pozývať stále ľudí z obi dvoch strán. Hej, popri tom, že tam pozýva teda napríklad prezidentku, ktorá nepotrebovala nejakého oponenta alebo niečo. Čiže máme tam inštitút prázdneho kresla. No a čo je vlastne dôležité spomenúť, je, že
že skutočne táto relácia je veľmi kvalitná. Toto je obrázok spred dvoch dní, kedy vlastne na telo vyhralo aj Slovenskú novinársku cenu. Čiže Michal Kovačič proste bol ocenený. Čiže tu sa bavíme naozaj o tom, by som povedal, že výslní kvality slovenskej novinárčiny v podobe tejto relácie. Veľmi krátko spomeniem vlastne aj veci, ktoré sa týkajú televízneho spravodajstva. Ako som už spomenul, to zadanie majiteľov je viac menej jasné. Oni sa tým ani netajia, že teda chcú ako keby akcentovať skôr ten infotainment, menej politiky, ale tam potom prichádzajú sú tam proste také veci, o ktorých som už teda spomenul, že také divné veci. Je to vlastne spôsob, akým šéf spravodajstva publicistiky komunikuje nejaké veci, akým spôsobom zakazujú napríklad novinárom, aby chodili za politikmi, ktorí odmietnú sa vyjadriť a ukazovali to, ako tí utekajú pred týmito novinármi. Čiže je tam veľa vecí, ktoré vyvrcholili vlastne až otvoreným listom, ktorý napísali vlastne slovenskí novinári z Markízy, otvorený list vlastne riaditeľovi televízie, v ktorom vlastne všetky tieto prípady spomínajú. Čiže keď to mám zosumarizovať v tých posledných dvoch minútach, čo mám, situácia v Markíze je skutočne vážna. Tie vplyvy, o ktorých sme tu hovorili predtým, toho majiteľa, sú evidentné. Tam sa samozrejme bavíme o vplyvoch majiteľa v kontexte buď nejakých štátnych zákaziek, alebo proste v iných odvetviach, v ktorých tento majiteľ je aktívny na Slovensku. Zároveň sa zdá, že je jasné zadanie zo strany Smer a z vládnych strán, aby tá kritická žurnalistika išla do úzadia. Marina Urbaníková spomínala vlastne aj to, akým spôsobom sú ovplyvnené tie debaty. To sa netýka len Markízy, kde našťastie zatiaľ to na telo je zachovalé, ale to sa týka TVJ, teatry, kde vlastne odchádzajú novinári, ktorí boli zvyknutí zadávať veľmi ťažké otázky, kritické otázky politikom a bohužiaľ neviem si predstaviť momentálne, že čo nám vlastne tento priestor bude saturovať. Čiže z môjho pohľadu, ak je možnosť naozaj sa na toto pozrieť, veľa tých zaujímavých iniciatív bolo spomínaných, zákon o krížovom vlastníctve médií, znižovanie koncentrácie, tak toto sú podľa mňa veci, ktoré sú veľmi, veľmi relevantné a ešte raz, tá Markíza v našom kontexte spĺňa úplne inú úlohu ako TV Nova. Čiže my skutočne tým, že máme slabú RTVS-ku, ktorá, ako viete, skončila a máme novú televíziu s novým riaditeľom, ktorý ešte nie je samozrejme vymenovaný, ale ktorý zrejme bude veľmi blízko súčasnej garnitúre, takže nám tým pádom ten priestor na slobodné médiá sa veľmi, veľmi zúžil. Ďakujem.